Majestátny hrad Beckov a júlové beckovské slávnosti sú miestom, kde sa každý rok stretávajú milovníci stredovekého spôsobu života. A my sme viac menej z okolia Trenčína, ale už máme aj členov z Doserede. Vlastne také celé považie zaberáme od Puchova vlastne až po Sereď. Ku koničku som sa dostal, dajme tomu, 3 roky dozadu, čiže pomerne je to krátka doba, ale ako už dlhšie som sa zaujímal o historické reálie. Predstavujem momentálne šlachtica, rytiera v plnej zbroji. Isto si myslíte, že vojakom je pod brnením poriadne horúco. Na podiv si to súčasní stredovekí rytieri pochvaľujú. Je to skôr taká izolácia, je to predsa len plnené vlnou, alebo ako kto má. A zaizoluje to človeka od tej vonkajšej teploty. Častokrát, keď som sa potom rozopol, tak som si povedal, že jaký je hit zvonku. Ešte bosk pre šťastie a horsa do boja. Boj prebehol úspešne, zranenia nejaké neboli našťastie vážne. Do skupiny som sa v roku 2013 pripojil našej. Sme skupina Berezun, Brezno. Fungujeme už 15 rokov na slovenskej scéne šermu. Vždy je jeden veliteľ posádkový. Vždy sa predom dohodne spôsob boja, ako sa pôjde. Poveli sa rozdelia. A vždy sa počúva vlastne kapitána, ktorý má na starosti celú jednotku a ten veľký príkazy dáva a my sa riadíme podľa nich vlastne. Keď to tak by som mal povedať, tak fungujeme vlastne ako jedna veľká rodina, že niekde keď na akciu ideme, tak máme rozdelené úlohy, každý vie čo robí a spoločne sa vzájomne o seba staráme a vytvárame si dobrú takú atmosféru. Prvý a posledný. Prezentujeme vojnovú kuchyňu, ktorá mohla cestovať vlastne s vojakmi a starala sa o nich počas obliehania nejakého hradu alebo mesta. Venujem sa tomu už 11 rokov, vlastne tomuto spôsobu života a tejto komunite, ale stredoveké kuchyňa asi tak 6 rokov a recepty hľadám aj na internete, ale veľa aj v knižkách, vychádza veľa českej literatúry, ktorá sa venuje vlastne stredovekým jedál. A vlastne vychádzame z toho, čo sa dalo vypestovať alebo nachádzalo sa na našom území stredoveku. Páni pripravení, start! Vidíme, že páni si skutočne nič nedajú. Je to boj na život a na smrť, na hlavu a na nos. Pán Wittelsbach sa asi bojí, cvála, uniera, ale neskoruje. Pán Pavol si musí zobrať stále svoj obu. Pánoši, pozor, aby vás niekto nezrazil. A stop! Stop! Rytier Pavol prišiel o svoj plenom a odoberie sa do zahambenia. Rytierom a rytierstvu sa venujem od 14, mám 29, čiže 15 rokov, pretože ma to tak nejak z začiatku zaujímalo, bol som preto zapálený, potom postupne sme to začali robiť častejšie a častejšie, až prišiel čas sa rozhodnúť, že už toho bolo toľko, jednoducho človek musel povedať, že buď práca, alebo zábava, a tým pádom som sa rozhodol, že zábava sa mi stane prácou, a dal by som povedať, že som akoby rytier na full time job. A zasiahol pár hercov. Von Wittelsbach. Bravo! To bolo zlomenie lance na bedre pána Pavola. Snáď mu odvalil aj latvinu a kus boku.
ten výcvik je postupný a postupne sa snažíme zapájať tie koníky do toho celého deja a skutočne, keď sú na to pripravené, tak idú do toho turnaja, aby podali 100% výkon. A je to zásah! Je to nevedka, ale je to skupné, ale je to tam. Výťazov sa stáva. My si žijeme tento historický život, čo si my žijeme, trošku uspôsobený, preto sa nám podlieha už aj tomu dnešnému reálnemu životu. Neviem, možno by som skúsil ten život v tej dobe vlastne, ako to reálne bolo, či je to tak isto, ako si to predstavujeme. Možno by som asi skúsil ten historický život. No aj ten stredovek bol svojím spôsobom ťažký. Tiež ľudia tam mali rôzne osudy, rôzne životy, ale čo sa týka toho slobodného spôsobu života, tak v tom stredoveku to bolo asi také slobodnejšie. Také. Život v tejto komunite sa určite prepája s môjim osobným životom, aj čo sa týka vzťahov, aj rodiny. A sme tu v podstate skoro taká veľká rodina všetci. Cítim v tom takú úctu k tým svojim predkom a k histórii.